tak ako tu bolo povedané. Poprosím jeden potlesk pre pána Holta za prezentáciu. Ďakujeme veľmi pekne. Treba povedať aj to, že pán Holt ešte príde na pódium, to znamená, vy, ktorí postupne prichádzate, dostanete všetky informácie a budete mať ďalšie prezentácie, ktoré budú opäť veľmi zaujímavé, opäť veľmi pútavé. No a ja už len pripomeniem, že práve prichádzate na 12. ročník Noci výskumníkov. Veľmi sa na vás tešíme, sme radi, že ste prišli, určite aj vy, lebo vám pani učiteľky dali voľno zo školy, aj pani profesorky. A veľmi sa tešíme na všetkých, ktorí budú prichádzať počas celého dňa, pretože Noc výskumníkov má trvanie, keďže už z názvu to vyplýva, až do hlbokej noci, až do polnoci. A do polnoci tu naozaj budeme mať rôzne zaujímavé jednak prezentácie, jednak prednášky, jednak ukážky, ale čo je veľmi dôležité, 84 stánkov, 200 tisíc ľudí už videlo Noc výskumníkov. Vy ste ďalší z nich, ktorí toto číslo podporia. Hádam by som len upriamil pozornosť na niekoľko veľmi dôležitých vecí. Sú to dôležité veci, ktoré sa tu nachádzajú, aby ste vedeli, že čo tu vlastne, lebo niektoré sú tak jednoduché, že sú nepovšimnutelné a dokonca sú tak dôležité, že by ste ich mali vidieť a že by ste si to mali vyskúšať. A dnes nad hlavou mám kinetickú show, ktorou sme začínali. Kinetická show vyzerá zdánlivo jednoducho, ale nie je to tak, lebo tie najzaujímavejšie veci na svete sú zároveň najjednoduchšie. Kinetická show znamená veľmi precízne naprogramovanie, veľmi precízne uloženie, veľmi precízne vypracovanie, čo sa týka hmotnosti, čo sa týka rozmerov, čo sa týka času. Hej. A táto kinetická show bude počas celého dnešného dňa a večera, počas celej Noci výskumníkov v pohybe, bude vytvárať obrazce, pretože chalani, ktorí toto naprogramovávali a ktorí to zostrojili, to samozrejme vedia veľmi dobre. Lejzre dnes takisto budú dominovať. Ja už som hovoril o tom, že vás čaká lejzrová show. Hovoril som o tom, že nás čaká aj hra na harfe. A možno si hovoríte, no to už je len show, hra na harfe. Je, pretože špičková slovenská harfistka bude hrať na lejzrovej harfe. Čo inak znamená, že namiesto strún budú laserové lúče. A vy si to môžete vyskúšať takisto, pretože zostrojiť, ja viem, mnohé veci už vnímate ako samozrejmosť, ako zábavu, ale reálne zostrojiť laserový lúč, ktorý pri dotyku zahrá tón, nie je úplne jednoduchá vec. A to hovorím veľmi, veľmi jemnúčko, lebo je to extrémne náročná vec. A vymyslieť niekoľko lúčov, ktoré zahrajú každý iný tón, už naozaj potrebuje kumšť, odvahu, veľké vedecké výskumy a náruživých ľudí, ktorí to zostrojujú. Prečo o tom hovorím? Pretože vy si na takejto harfe môžete zahrať. Tá harfa je uložená tam za tým plexisklom, tu hneď za vami. Decká, toto za vami v tom plexiskle je harfa. Je to laserová harfa, na ktorú si môžete vyskúšať zahrať. Pozor, nie prstami, hrá sa paličkami iba cez povolený otvor. Je to tam pripravené pre vás, vyskúšajte si to. No a my budeme pokračovať ďalej, opäť to bude trošku interaktívne, pretože aj stánok, alebo teda portál inovujme.sk. Dohodnime sa, že dnes mám povolené ukazovať rukou, dobre? Lebo nie je to úplne najslušnejšie ukazovať rukou, ale aby sme sa tu vedeli zorientovať, tam je portál inovujme.sk. A ja som veľmi rád, že môžem privítať, môžem to tak povedať, že aj môjho kolegu Artura Šturmaníka, ktorý reprezentuje tento projekt. Toto je ten mladý muž. Dobrý deň. Artur, pozdravujem. Môžeme tak, že ahoj. Áno, môžeme tak, si skoro kolegovia. Ahoj. Artur, Inovujme.sk, popíš nám, prezentuj nám, čo to je? Inovujme.sk je národný projekt zvýšenie inovačnej výkonnosti slovenskej ekonomiky, ale ten názov je taký zložitý, tak sme ho nazvali Inovujme.sk, sme ho inovovali, ten názov. Jasne. A je to národný projekt, ktorý realizuje Slovenská inovačná energetická agentúra. A čo nám ponúkne? Ako to bude pracovať v náš prospech?
Máme tri línie, ktorými pomáhame. Pomáhame podnikateľom, ak majú nejaký nápad a chceli by ho pretaviť do realizácie, tak mu dáme mentoring. Mentora, ktorý s ním strávi 60 hodín a akokoľvek mu poradí. Máme však aj aktivitu alebo pomoc pre stredné školy a vysoké školy a to sú inovačné workshopy. To som sa chcel opýtať, že teda či to je aj pre tých mladých, možno budúcich vedcov, alebo pre školy, ktoré to potrebujú. To znamená, že aby som si to aj ja uložil, môže prísť človek, ktorý ponúkne nejakú inováciu, môže prísť škola, môže prísť podnikateľ, môže prísť firma, všetci majú dvere otvorené a všetci vďaka vám môžu teda inovovať rýchlejšie. Presne, inovovať Slovensko, ale okrem toho, že môžu prísť k nám, tak my môžeme prísť aj k ním. A to je v prípade tých stredných škôl. Prídeme na školu a strávime s vybranými študentmi s jednou triedou jeden celý vyučovací deň. A ako to funguje? Prídu k ním dvaja lektori a ten workshop je rozdelený na niekoľko blokov. V prvom bloku je to viac o teórii, učíme ich, čo je to inovácia, čo je to kreativita. Keby som sa teba, Vladimír, opýtal, tak čo je to inovácia podľa teba? Inovácia je rozvoj, podľa mňa. Je to rozvíjanie štýlom, ktorý je doteraz možno nepoznaný, nepreskúmaný, trošku náročný. Potrebujete k tomu odvahu a peniaze. A vás, samozrejme. Presne tak, to je správna odpoveď, môžeš si vyzdvihnúť potom darček v stánku. Á, ďakujem. Ale späť k tomu workshopu, keď sme na školách, tak študentom vysvetľujeme, prečo je dôležité byť kreatívny, že tá kreativita ich odlíši aj v praxi, aj v štúdiu. A potom s nimi robíme hry, kvízy, ankety a na záver prezentujú oni svoje nejaké vlastné nápady na inovácie. A ako to funguje na tých žiakov? Je cítiť záujem? Ja sa bojím, že aby to nevyzeralo, že sa chválim, ale máme perfektnú spätnú väzbu aj od samotných študentov, aj od riaditeľov škôl, aj od firiem, ktorých zapájame, lebo my zapájame aj firmy a nosíme úspešných podnikateľov na stredné školy. Je to veľmi záslužná vec, naozaj, že veľmi, a je veľmi fajn, že aj mladí ľudia aj vďaka vám sa takto dostávajú možno rýchlejšie do toho, nazvime to, vedeckého biznisu alebo vedeckého prostredia. Artur, ja som tak naznačil, že ty si aj zároveň môj kolega z moderátorského odvetvia. Tak čo povieš, keby ja som ti to tu teraz celé nechal, lebo si zdatný človek a odmoderuj si. Ak mi veríš, ja budem len rád, ďakujem. Nech sa páči, Artur Šturmaník, vidíme sa o pol hodinu. Ďakujem. A ja by som chcel teraz poprosiť Lauru a Tomáša, aby prišli ku mne. Toto je Laura a Tomáš. Ja by som aj chcel povedať, z aké sú školy, ale povedia vám to sami. Tak Laura, kde študujete? Tak my dva ja študujeme vlastne na strednej odbornej škole chemickej, tuto v Bratislave. Konkrétne je Vlčie hrdlo 50. A aký odbor študujete? Tak ja študujem konkrétne biotechnológia, farmakológia. A ja študujem technológia, kozmetiky a chemických liečiv. A ste v rovnakom ročníku? Nie, ja som ročník nižšie. A v ktorom ste ročník? Ja som druhák. Druhák. A vlastne ja som tretiačka. Laura, keď si vyberala školu, poďme sa teraz vrátiť o pár rokov, o 3 roky späť, keď si bola deviatačka. Áno. A prečo si sa rozhodla práve pre túto školu? Tak chémia je veľmi taká veda, že vlastne môžeme tam, ja som sa napríklad v chémii našla a môže tam veľa nájsť toho a mňa konkrétne veda veľmi zaujíma, pretože nás posúva stále vpred. Tak super. Asi preto. Super, ďakujem. A Tomáš, ty si sa prečo rozhodol pre toto štúdium? Ja chcem v chemii ďalej pokračovať na vysokej škole hlavne a verím to, že veda má budúcnosť a že nikdy nezanikne. A baví ma hlavne, aj mi to ide. Takže to bol môj dôvod. To si povedal veľmi pekne. A keď si spomínal, že vysokú školu, tak keď niekto skončí vašu školu strednú, tak môže ísť do praxe alebo musí ísť na vysokú školu? Tak ja vám asi na toto odpoviem, že áno, určite môže ísť do praxe. Konkrétne, no, veľa našich študentov sa uplatňuje v laboratóriách, vlastne, či už v potravinárskom priemysle, alebo vo farmaceutickom, vlastne v niektorých farmaceutických firmách napríklad. Takže absolvent vašej strednej školy môže pracovať vo farmaceutickej firme? Áno, aha. Konkrétne v niektorých môže, áno. A ty konkrétne chceš ísť na vysokú školu tiež? Áno, určite. Ja by som si chcela dať možno taký rok po strednej škole takú pauzu, aby vlastne som chytila takú prax, možno v nejakej väčšej firme a potom by som určite chcela ísť na vysokú školu. Super, ďakujem. Povedz aj ty, Tomáš. No, určite chcem ísť priamo po strednej škole na vysokú školu, by som najradšej šiel asi skôr niekam do zahraničia.
a veľmi rád by som študoval odbor priamo zameraný na analytickú chémiu. Vlastne sú to chemické analýzy a je to veľmi zaujímavé, je to exaktné a hlavne je to náročné. To znamená, že to je niečo, čo ma tak láka, pretože to není ľahké a nemôžem to vedieť hneď z fleku. Skôr sa naozaj budem sa to musieť učiť a budem na to musieť naozaj makať, aby som to vedel. A to je niečo také, čo ma na tom tak zaujalo. A súhlasím vlastne aj s Laurou, že na našej škole je veľmi dôležitá aj prax. Tým, že už od prvého ročníka máme laboratórne práce a priamo od prvého ročníka sme vlastne učení k tomu, aby sme vedeli aj v tom laboratóriu robiť a aby sme sa v ňom v podstate vedeli nejako nastaviť na tú prácu, ktorú máme určenú. A ďalej sa potom dostávame aj do laboratórií, ktoré sú priamo určené na náš odbor, ako napríklad Laura sa raz dostane do farmakologického a ja do technologického, vlastne kozmeticko-technologického laboratória. A to je aj súčasť praktického vyučovania. Áno. Ja by som ešte chcel povedať, že potom, keď vyštuduješ na vysokej škole v zahraničí, tak vráť sa späť na Slovensko, lebo takýchto šikovných ľudí potrebujeme. Ale späť k tomu praktickému vyučovaniu, a myslíte si, že je dôležitý podiel praktického vyučovania v porovnaní s tým teoretickým? No, podľa mňa určite áno, je vždy lepšie, keď si to človek vyskúša a keď vie už do čoho ide, nie že sa bude učiť iba suchú vlastne tematiku toho, že čo robí a čo by mal robiť, ale keď bude proste vidieť, že ako to reálne funguje, aký je princíp a čo má pred sebou a bude s tým vedieť pracovať aj naďalej. Lebo keď sa učíte chémiu, je to exaktná veda, môžete sa naučiť princíp, môžete sa naučiť postup, ale keď to nevidíte pred sebou a nespravíte si to minimálne raz, no tak nemáte ten pocit, že reálne si to dokázali. Môžete sa niečo naučiť, ale keď to uvidíte a sami si to spravíte, je to o mnoho lepší pocit a o mnoho viacej sa z toho dokážete naučiť. Presne tak. Laura, čo konkrétne ty robíš na praxi? Ja, no my sme začali teraz v tretím ročníku mať vlastne odbornú prax, čo sa skladá z biotechnológie a farmakológie, ako znie môj odbor. A konkrétne mali sme vlastne 2 hodiny už vlastne laboratórii, čiže praxe. Máme 5 hodín v tretím ročníku. A na poslednej hodine sme vlastne vyrábali vlastne živné médium pre pestovanie mikroorganizmov. Čo to je živé médium pre pestovanie? Živné médium je vlastne agar. To je vlastne ako keby nejaké látky, ako potrava pre tie mikroorganizmy, aby vlastne my, keď chceme z ničoho izolovať mikroorganizmy, aby vlastne mali tú výživu. Takže je to ako keby vlastne nejaký substrát alebo pôda vlastne pre tie mikroorganizmy. A keď porovnáš strednú školu tvoju odbornú s gymnáziom, tak prečo si myslíš, že je lepšie štúdium na strednej škole, keď si ho vybrala? Toto je veľmi veľká rivalita, akože takto medzi, myslím, že odbornými školami a gymnáziom. Pýtame sa v miery. No, áno, samozrejme. Tak podľa mňa veľmi taký rozdiel je v tom, že vlastne tie odborné školy majú tú prax, že to vidia vlastne v praxi. A v porovnaní s gymnáziom vlastne oni napríklad veľmi veľa vedia teórie, čo je veľmi super, ale konkrétne u mňa vlastne lepšie to, že ja viem sa pohybovať v tej praxi, že vlastne vidím tie veci reálne v laboratóriu, ako povedal Tomáš, že je to podľa mňa veľmi dôležité pre učení. A ja nie som taká, že by som sa vedela veľmi veľa teórie nabifliť, tak ja si to radšej kreslím všetko, aj grafy a učím sa to z toho konkrétne. A možno je to aj zábavnejšie štúdium, to praktické, nie? Tak pre mňa určite osobne a myslím, že aj pre väčšinu stredoškolákov. Takže tak. Tomáš, a myslíš si, že v tvojom odbore, ktorý študuješ, je veľká konkurencia na Slovensku? Toto je trochu ťažšia otázka, pretože Slovensko nemá veľa kozmetických firiem a tie, ktoré majú, nie sú priamo zamerané tak, aby robili veci napríklad prírodne, ako prírodnú kozmetiku z prírodných látok, ale veľa kozmetik, ktorá je importovaná, exportovaná zo Slovenska alebo do Slovenska, je zväčša tvorená chemickými procesmi, takže nie je veľmi dobré pre pokožku, lebo ju to ostaruje, alebo vlastne robí to zle. A tým pádom myslím, že tá konkurencia není až taká veľká, ale určite je, vždycky je konkurencia. A v rámci tej kozmetiky je na Slovensku väčšia vlastne konkurencia, čo sa týka okrašovacej kozmetiky vlastne na dentálnu hygienu, čo je vlastne tiež časť môjho oboru a to sú hlavne zubné pasty, ktoré sa u nás prekvapujú, vyrábajú veľmi kvalitne. Áno. A naozaj v tomto odvetví kozmetickej chémie je veľká taká súťaživosť, ale zdravá hlavne. Super. Takže kozmetika alebo aj dentálna hygiena, to je odbor, ktorému by si sa chcel venovať? No, je to odbor, ktorý vyštudujem. Nehovorím, že som sa mu chcel venovať,
je to niečo, čo ma veľmi zaujíma a chemické analýzy kozmetiky sú pre mňa veľmi prínosné aj vlastne zaujímavé, pretože reálne viem, že to, čo tí ľudia používajú a môžem im potom povedať vlastne radu, že no, toto by si nemal používať, lebo toto a toto a spraviť to s teho toto a toto. Lebo, neviem, ľudia si myslia častokrát, že to, čo používajú, že im to pomáha, ale veľakrát práve to není pravda a skôr im to môže ubližovať vo väčších dávkach a môže im to robiť ešte horšie. To je zaujímavé. Neviem, že či tu teraz máme vašich profesorov, prišli s vami dnes? Máme tu dvoch, ale myslím, že sú vo vedľajšej budove. Dobre, tak teraz nech na chvíľku nepočúvajú, lebo ja mám pre vás takú otázku, že čo je na škole najlepšie, ale čo je aj najhoršie? Fúha, tak... Si to schytala, Laura. Ešte? Že si to vychytala z toho. Nie, nie, povedz. Sú tú otázku. Áno, áno. Tak najlepšie je asi to, že máme naozaj tú prax. Že vlastne pre mňa je to, ako som spomínala, veľmi dôležité. A najlepšie na našej škole je asi to, že sa nachádza v Bratislave a že máme veľmi veľa možností, že veľmi veľa spolupracujeme. Naša škola teda sa snaží spolupracovať s rôznymi vysokými školami napríklad. A že máme možnosť vlastne sa rozvíjať v tejto vede. Super, super. Takže, a keď sú tu nejakí ľudia, aj deviataci? Sú tu nejakí deviataci? Tam sú deviataci. No, tak práve vám. Ahoj. Keby ste mali poradiť deviatakom, ako sa rozhodnúť pri výbere strednej školy, tak čo by ste im poradili? Tak, chceš povedať, či mám ja? Povedzte obaja. Tak ja by som, akože, mojou skúsenosťou je, že ja som šla z veľmi ďaleka na odbornú školu, čo, akože, cestujem napríklad 300 kilometrov každý týždeň vlastne kvôli tej škole. A je to v tom dobré, že ja mám vlastne odbornú školu. A chcela by som veľmi odporučiť, že naozaj, vyberte si školu, ktorá vás baví. Nechoďte na školu len preto, že nemám kam ísť alebo niečo, pretože naozaj sa to oplatí. A podľa mňa aj dospelí ľudia často hovoria proste, že nedá sa to a nerobím to, čo chcem. A podľa mňa toto je veľmi dôležité, aby ste boli v živote spokojní robiť to, čo chcem a to, čo vás baví. No, to si povedala veľmi tak pekne. Tak asi hlavne kvôli tomu, že naozaj nebojte sa ísť aj ďalej do škôl, ak náhodou nemáte niečo vo vašom meste. A keď neviete, čo vás baví, tak určite podľa mňa vhodné je to gymnázium. Super, ale nebolo to ľahké, Laura, odísť na internát, keď si mala 14-15 rokov? No, tak mala som 15, bola som ešte také dieťa. No, nehovorím, že ešte nie som, ale tak určite to bolo náročné zvykať si a ja som ešte z takého veľmi malého mesta a tak som to povedala, že som bola jak sedlak v meste, ale tak dalo sa to, no. Zvyknúť si na MHDčky a na všetko, ale dalo sa. Super, ďakujem. Keby si mal ty, Tomáš, odporúčiť stredoškolákom, že ako si vybrať strednú školu, teda základoškolákom? Ja môžem dať iba dve rady. Jedna z nich je, že rozhodujte sa podľa toho, čo chcete vy, nie podľa toho, čo chcú vaši rodičia, blízky alebo kamaráti. Choďte podľa svojho srdca a podľa svojho úsudku a na nikoho v tomto neberte ohľad, pretože to je vaša budúcnosť a je to niečo, čo bude vás živiť celý život a nie vašich rodičov a oni sa do toho nemajú reálne čo starať. To je jedna vec. A druhá vec, vyberajte si niečo, čo má budúcnosť, lebo napríklad sú vedy, ktoré raz môžu robiť aj robotika, ktorú môžu prevziať aj niekto iný než ľudia, ale sú zároveň aj vedy, aj pracovné povolania, ktoré môže vykonávať iba človek a skôr sa zamerajte na ne, niečo, čo reálne v tej budúcnosti aj má nejakú tú víziu, ale hlavne neposlúchajte rodičov. Tak niekedy sa aj zhodneme s rodičmi, nie? Čo povedala? Tak ja som sa zhodla, no. Hej, niekedy. Ja nie. Áno, a potom si treba ísť po svojom, tak ako hovorí Tomáš. Presne. Tomáš, ty máš nejaké projekty popri škole alebo v škole, ktoré robíš? Mám dva vlastne teraz. Jeden, čo mám už od minulého roka, druhý, do ktorého som sa teraz zapojil. Ten druhý není viac... Není to chemický projekt, není to zamerané na prírodné vedy, je to viacej aktivizmus, politológia a sociálne vedy, pretože sa to zameriava na LGBT komunitu, na svete, ich problémy a to, ako si vlastne vedú, ako žijú a čo by sa mohlo a malo zmeniť a čo sa práve že nemení a je to sľúbené. A prvý, ten je priamo zameraný na vlastne tá biochémiu, sa to dá nazvať, je to v podstate sklúbenie chemických analýz v biologických procesoch. Super, dobré veci treba podporiť, to je super.
A Laura, ty máš nejaké projekty v škole alebo popri škole? No, tak ja sa snažím v škole zapájať veľmi. Veľmi ma to baví venovať sa hlavne mladším žiakom, odovzdávať im to, čo ma vlastne baví. Tak sa súčasňujem na školských akciách, ako je napríklad táto. No, konkrétne teraz sme tu vlastne z Inovujeme SK. A potom vlastne mám také, čomu ja sa rada venujem, ako napríklad dobrovoľníctvo alebo už takéto veci. Alebo ešte také chemické, neviem, napríklad rôzne stáže, čo sú. Tak napríklad tomuto sa chcem v budúcnosti venovať a pokračovať v tom. A určite už som bola na jednej stáži, chystám sa tento rok a dúfam, že pôjdem ešte. A kde si bola na stáži? V zahraničí? Ja som bola konkrétne v Čechách. Nie je to síce moc ďaleko, ale bola som v Pardubiciach na strednej odbornej škole a teraz vlastne idem na univerzitu, presne do toho istého mesta. Do Pardubic tiež? Áno. Super. Ty si spomínala, že robíte pre základoškolákov alebo pre mladších žiakov niečo. A čo konkrétne robíte tu u nás v stánku, aby sme prilákali ľudí? Tak napríklad u nás v stánku nájdete vlastne vodné sklo. Myslím, že taký to má názov. Tomáš vie lepšie? No tak ja predvádzam chemickú záhradku a chemický semafor, čo sú vlastne veľmi pekné pokusy hlavne pre deti, pretože to sú zmeny farieb a také zaujímavé pokusy. Potom tam máme ešte aj suchý ľad alebo tekutý dusík, čo znamená rozbijanie veci a para, čo je tiež veľmi pekné. A potom tam máme expozíciu biotechnológie, mikrobiológie a myslím, že čas aj z farmakológie. Áno, áno, ja mám biotechnológiu, keďže som to začala teraz, vlastne mám odborné vedu v tomto. A určite sa príďte pozrieť, vysvetlím vám to bližšie, čo to je, prečo sa to používa, kde sa to využíva. A je to veľmi zaujímavé, tak príďte, zastavte sa v našom stánku. Všetkých pozývame, už od 11.30 budete späť v stánku. Áno. A vy ste spomínali veci, ktorým sa venujete v štúdiu. Mávate aj súťaže? Chodievate na nejaké chemické súťaže? Áno, sú. Je konkrétne chemická olympiáda. Vlastne naša kategória je EAF. To je vlastne pre odborné školy. Potom je tam krimichémia, ale to organizujeme pre stredoškolákov. Ešte aké súťaže sú? Festival vedy a techniky, tam sa zúčastní naša škola. Potom teraz bude vedecký veľtrh, nie? Super, mám ešte dve otázky pre vás, môže byť? Pre mňa je tento rozhovor veľmi príjemný, ja dúfam, že aj pre vás. Chcem sa vás opýtať na vaše plány do budúcna. Keď skončíte školu, ty si hovoril Tomáš, že chceš ísť na vysokú školu. Áno. A čo potom? Ako si predstavuješ seba, povedzme, o 10 rokov? No, ja som bol vždy taký, že ja nemám rád taký ten klasický život, že doštudujem, zamestnám sa, založím si rodinu a budem sedieť na hromádke niekde v domčeku a každý deň chodiť do roboty. To není taký môj sen budúci do života. Ja som skôr druh človeka, ktorý sa chce niekam dostať, chce niečo založiť a chce vidieť, že to, čo spravil, reálne má aj v tom svete nejaký význam. A zároveň mám veľmi rád cestovanie, takže určite by som chcel cestovať a rodinu možno raz v budúcnosti niekedy. Takže veda, výskum a aj podnikanie vlastne. Áno, kvázi áno. A ty, Laura, máš nejaké plány? Tak ja mám, cez ten rok by som chcela precestovať celé Slovensko, čo vlastne budem mať po strednej tú pauzu, čo by som chcela, aj keď ma veľa ľudí odhovára. A chcela by som sa veľmi pripraviť dobre na vysokú školu, keďže ja chcem ísť tiež do zahraničia. A konkrétne by som chcela ísť do Dánska na školu. Tak uvidíme, lebo mám dosť vysoké ambície a neviem, či sa to splní. A tak hádam, hej. Tak toto by som chcela vyštudovať a potom by som určite chcela niekde v zahraničí nadobudnúť prax a prísť znovu na Slovensko a samozrejme je to rodina pre mňa. Super. My sme z národného projektu Inovujme SK a keby som sa vás mal opýtať, čo pre vás znamená inovácia? Čo je pre vás slovo inovácia? Pre teba, Laura? Pre mňa konkrétne je to asi skôr posúvanie dopredu. Niečo, čo vlastne sa objaví a ako keby sa to posunie vpred, že dá sa to na známosť. Inovácie je vlastne rozvoj, ak tomu dobre rozumiem. Presne tak. A pre teba, Tomáš, čo je inovácia? No, ja keď počujem slovo inovácia, tak prvé, čo mi napadne, pokrok. Pokročiť vlastne v niečom, dosiahnuť niečo nové, niečo, čo ešte nikto nevidel, alebo niečo inovovať zase. Či už v vedeckej oblasti, alebo vo vlastnom živote. Dá sa to pridať k rôznym témam, ale vždycky to podľa nás znamená to isté a to je sa niekam pokročiť, niekam sa dostať a niečo zmeniť.
Presne tak. Ja vám veľmi držím palce aj v štúdiu, aj potom v ďalšom živote. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujeme aj mi, Artur, veľmi pekne. A ja chcem poďakovať. Laura a Tomáš zo Strednej odbornej školy chemickej, poprosím potlesk. Presne tak. A sme z národného projektu Inovujme.sk a preto predstavujeme inovácie. Aj v podnikaní, a inovácie aj pre študentov a nejaké aj vynálezy. Preto by som chcel poprosiť, aby na pódium ku mne prišiel náš kolega Jakub Beňačka. Jakub, ahoj, vitaj. Ahoj, Artur. Ahoj. Ty si tiež v našom stánku Inovujme.sk. Keby niekoho zaujímalo, čo robíš, tak sa môže prísť pozrieť, ale ak by si to chceli vypočuť, tak čo tam robíš v tom našom stánku? Takže my sme tam doniesli hudobný nástroj Kaleidoskop, ktorý je jedinečný na svete, sú len 3 kusy. A tento, ktorý je tu, je vlastne jediný, ktorý môže vidieť verejnosť. Ostatné 2 sú zavreté v laboratóriu v Londýne na výskum. Ako sa vám podarilo získať jeden kus takých 3 vzácnych? My sme ho vyrobili. Vy ste si ho sami vyrobili? Musíte mať na to patent, aby ste si ho vyrobili? Nie, my sme získali od teda autora tohto projektu nejakú dokumentáciu, museli sme na tom teda dosť popracovať, aby sme to vôbec dostali do podoby, aj tie plány, aby sme to dokázali vyrobiť, programovať, celé zlepiť. A teda je tu. Je tu a môžu si ho vyskúšať aj ľudia, ktorí sa prišli pozrieť, ktorí sa prídu pozrieť do stánku Inovujme.sk. Ty si spomínal, že je to hudobný nástroj. Čo robí? Takže je to taký trochu iný hudobný nástroj. On nepracuje s žiadnym stavaným zvukom, ale pracuje so zvukom, ktorý mu priamo nahráte vy. Technológia spracovania zvuku sa volá granulárna syntéza a v podstate je to veľmi intuitívny nástroj, ktorý poskytuje strašne jedinečné zvuky, farby, zvuku, zvukové efekty a podobne. Kľudne príďte, najlepšie je si to vyskúšať. Je to ťažšie vysvetliť, ako ukázať. On vyzerá trochu ako syntetizátor, ako taký malý klavír, ale má funkciu navyše, že dokáže nahrávať zvuky však. Áno, presne tak. V podstate, kebyže mám trošku priblížiť, tak v podstate je to sampler, syntetizátor a granulátor v jednom, preto sa to volá granulárny syntetizátor. A teda doňho najprv niečo nahráme, vysamplujeme, ten nástroj ten zvuk spracuje, rozdelí do poltónov a následne teda človek s ním ďalej pracuje ako s klávesovým syntetizátorom. A pre koho je určený? Kto ho môže využiť? Takže určený je najmä pre nahrávacie štúdia, hudobné produkcie, dosť ťažké elektronické produkcie, špeciálne efekty a tak ďalej. Akú má si hodnotu? Nemusíš hovoriť, keď nechceš, ale... Veľkú. Veľkú. V niekoľkých tisícoch eur. Desiatkách tisícoch. Áno, desiatkách. Desiatkách tisícoch. Hlavne jedna vec je tá materiálna hodnota a druhá je tá, že vlastne sú len 3 a viacej ich už asi teda nebude. Ja som spomínal, že ty si veľmi šikovný človek a vynálezca a máš aj nejaké iné projekty ako Kaleidoskop, ale neviem, či o nich môžeš hovoriť. Môžeš? No, vlastne to, že sme postavili tento Kaleidoskop, nám po svete prinieslo niekoľko spoluprác, z ktorých sme, ktoré teraz vlastne budeme ako keby ukončovať nejaké prvé štádium väčšie tým, že budeme podávať 2 patenty. A teda jeden bude hudobný nástroj a druhý bude nový typ reproduktoru. A mali by sa dostať do masovej výroby a teda priamo k ľuďom na pulty do obchodov. Ak niekto má nápad a chcel by vyvinúť svoj vlastný produkt, ako si to urobil ty s Rebekou, tak ako môže postupovať? Čo by si mu poradil? No, musí ísť hlavne potom. Určite to nepôjde na prvý, na druhý, ani na 50. krát. Ten proces má strašne veľa zádrhelov, strašne veľa prekážok, pádov. Strašne veľa sa pri tom človek musí naučiť a je to o vytrvalosti a hlavne moja rada zjednodušovať, zjednodušovať, zjednodušovať. To platí asi v každej oblasti. Áno, akože fakt, že kľúč k úspechu v podstate v tom, čo robíme, sme nakoniec prišli, že čím jednoduchý princíp zvolíme a čím sa viacej rozprávame s odborníkmi, ako dané procesy simplifikovať a odľahčiť v podstate nejakú záťaž či procesoru alebo materiálu čohokoľvek, tak tým dokážeme byť efektívnejší, lebo keď mám povedať príklad, tak keď sme počítali nejako rozpočty a návrhy na teda masovú produkciu toho hudobného nástroju, ktorý patentujeme, tak sme došli k absolútne nereálnym číslam, že sa to nedalo pustiť do produkcie a trvalo teda pol roka
ak nie viac, kým sme prišli na vhodné materiály, vhodné hrúbky materiálov, počty vhodných dodávateľov, elektronických komponentov, správne schémy na to, aby sme dokázali aj tú výrobnú cenu dať na hladinu, kedy je to predajné. Myslím, že sa zhodneme v tom, že za väčšinou inovácií je nápad. Myslíš si, že schopnosť mať nápady, tá kreativita, že to je vlastnosť, ktorá je vrodená, alebo sa dá rozvíjať? Samozrejme, človek sa s tým musí narodiť, ale musí to rozvíjať. Jedno nejde bez druhého. Proste niekto, a veľa ľudí, je tam jeden zádrhel, veľa ľudí si myslí, že keď niečo vymyslia, to už určite niekto urobil. Kľudne to mohol urobiť, ale nemusel s tým nič ďalej robiť. To znamená, že ľudia nemusia hľadať tú dieru na trhu alebo byť super geniálny. Ja nie som vedec ani nič podobné a proste je tu stovky ľudí, ktorí sú odo mňa odbornejší. Akurát možno je ten prístup, že pozerám sa na to, čo mi vadí, čo mi chýba a tým pádom to vadí a chýba ďalším tisíckam ľudí. A to je v podstate priestor na tú tvorbu, na to, že človeka nakoniec môže živiť to, čo ho baví, úplne nezávisle od akejkoľvek inštitúcie alebo nejakých zamestnaní alebo čohokoľvek. Môže ísť vlastnou cestou. Absolútne. Presne tak. A v tom procese, kedy sa produkt vyvíja, keď berieme do úvahy, že je najprv nápad, potom nejaké plánovanie, prototyp, financovanie, ktorá z týchto častí je najťažšia podľa teba? Ako pre koho? Ale veľmi dôležité, čo by som povedal, máte nápad, dostaňte ho do formy, že ste schopní ho sami zrealizovať aspoň v jednom kuse a potom už sa nespoliehajte na seba. Nemôžete byť odborníci v každom jednom odvetví, nechajte si poradiť, rozprávajte sa s ľuďmi a ľudia vám pomôžu a vy pomôžete ostatným. Sami to nespravíte a to je v podstate asi taká najčastejšia chyba, ktorú ľudia robia, keď sa snažia dotiahnuť nejaký projekt. Chcú ho dokončiť sami. Nedá sa to. Proste, teda dá sa to, ale niekedy sa minú s časom, už to niekto ich predbehne, alebo a tak ďalej. To znamená, že spájajte sa, spolupracujte a pôjde to rýchlejšie a ľahšie, budete sa z toho o mnoho viac tešiť. A je lepšie, vždy je lepšie nechať si pomôcť. Ja som tak trochu spomínal aj financovanie. Je ťažké na Slovensku zohnať financie na svoj vlastný projekt? Do istej úrovne tej tvorby a rozvoja toho projektu áno. V podstate my fungujeme doteraz samofinancovaním, že vlastne tie zdroje si zháňame sami a našťastie máme to šťastie, že vždy dokážeme nájsť mechanizmus, ktorým naše výtvory a naša tvorba dokáže zarobiť peniaze na ten ďalší produkt alebo projekt. V podstate v súčasnosti je niekoľko aj grantových systémov na Slovensku, ktoré umožňujú financovanie. Je množstvo skupín a združení, ktoré podporujú inovácie, tvorbu, kreatívnych ľudí, projekty, medzinárodne, európsky, tiež sa v podstate o niektoré uchádzame. Ale je to o šikovnosti, je to o výrečnosti človeka, je to o tom, ako dokáže predávať sám seba. Včera sme sa rozprávali s Rebekou, že vlastne, čo by sme povedali ľuďom, ktorí sú mladší, napríklad, že na školách. A že neučte sa poučky, učte sa veľakrát predať seba. Ľudia sa častokrát podhodnocujú. Keď v podstate majú robiť nejaké, z nejakého nápadu spraviť podnikanie, tak podhodnotia svoju prácu tak, že na tom skrachujú. Veľa ľudí, keď to mám dať do reality, tak veľa ľudí si dáva napríklad hodinovú taxu mzdy na nejaký 100% času pracovného týždňa. Nie, ak si dáte viac ako jednu tretinu, tak to už nefunguje, pretože vy dve tretiny času musíte venovať úplne iným činnostiam ako priamej činnosti, ktorá zarába peniaze. Takže treba to dobre odhadnúť. Áno, akože trvalo tak 8-9 rokov, kým sme na to prišli, že ako to robiť. A tak, ako som sa pýtal Vlada, aj našich študentov, tak pre teba, čo je to slovo inovácia? Keby si ho mal opísať alebo nahradiť slovenským synonymom. Inovácia je novosť. V podstate ja vnímam taký dosť rozdiel v tom, či niekto vytvorí niečo úplne nové, čo ešte fakt nikto nevidel, alebo rekombinuje prvky niečoho, čo už vo svete existuje. Čo v podstate niektoré
odborné články nazývajú, že inovácia a globalizácia. Či ideme fakt, že tlačíme to dopredu a robíme iba nové, alebo rekombinujeme, modernizujeme a nejako zovšeobecňujeme to, čo už poznáme. Ďakujem za odpoveď a ďakujem aj za rozhovor. Mladý inovátor Jakub Beňačka. Presne tak, ďakujem Jakub. Je dôležité povedať, že som z národného projektu Inovujme.sk, náš stánok je tam v rohu. A môžete sa zastaviť, máme tam mladých inovátorov, vynálezcov Jakuba a Rebeku, máme tam aj chalanov z Ústavu robotiky, ktorí vám ukážu aj humanoidného robota na A. A máme tam aj študentov zo strednej odbornej školy chemickej vo Volčom hrdle. Tak ja vám želám pekný deň a príjemnú noc výskumníkov.